Som tu ja, Pomorské, tu mám tu Xia, Kodana a robíme tretiu noc Residence Massacre. Presne tak. Je to tak. No, Počul som dopredu, že má to byť veľmi ťažké, takže no, celkom sa obávam. Takže ja verím v sebe, že to zvládnem. tak toto, ten kto chce vedieť čo bude dopredu, spoiler, ten kto nechce vedieť, tak nech preskypne do akého momentu. Takže my ideme do tábora, a je to gigantická lokácia, kde sú mikrolokácie, budeme mať shotgunu a budeme musieť sa okosiť na toho monstra a tento typek je aj monster, že on z neho vyjde monster. Z tohto Oh typu. hell no! Ale však Pomorské nemá si všetko líknuť. No, Pomorské líkne všetko! Plot twist som sa teraz uzvedel. Žiadny plot twist nebude, chlapci. Ale ten več, vlastne rozdielčovať, čo bol hovoril ten týpek? Čo on hovoril? Takže proste ideme do týchto kabinkách v lese a to budú menšie kabinky. Áno, no to je to, že to sú tie gigantické. A dobre, už viac vykovať nebudem, ale už ja som mal. Vidíte, takýto líker. Tí, čo chceli, tak si to skipujú, ja nevedel to. Tí, čo chceli vedieť, čo bude, tak aj... Aha, Ideme otvoriť. Ja si viem, kde to je všetko. Tu je nejaká, ona je kamera. Chod, ty ma nehnevaj, kde si ty? Poďte sem, poď sem ty. No nesermaj, lebo ja vystrelím jednu. Tu máš. No a míňame si náboje. Ja viem, robíte. Berej, Aha, rokovnicu. Ja viem aj tak, kde sú nápoje. Ja všetko viem. A ďalej. No halo, že musíme s ním rozprávať. Alebo čo ja viem, čo robiť. A čo on hovoril? Počkej, kto má kameru? Mám ale jednu kameru. Áno, Ja. ja mám tablet, tak čakaj. Tak zober. Idem taký, počkaj. I haven't played any cameras. Ja, takže my sa budeme takto presúvať? Ako? Áno, a tu je kamera, hotovo, a teraz môže na tablete pozerať si. No, Čo som... A už máme tutoriál. No a náboje sú, vidíš, to je zázva náboju, je. A No tu to sú kde sme? Okej, a to nádom nevypadá byť moc ťažké, kámo. No kolega, Kámo, nechápu. ty vieš, aký to bude hardcore. No ale... Climbing? Kámo, to tu je dosť veľké. To je udica, chlapci, zapamätajte si na kameni. Okej. Tu je benzín. Také moje meno je rybár. Ticho, že tu kúka, Ďalšia kamerka. Marshmallow! Jej, Jak sa mám skryť pod tou postelou? normálne. A to len kliknem. A ja sa nemôžem, my budeme musieť byť v rôznych kabinkách, chlapci. A môžem aj záclony zastrieť, kámo. Chlapci, ja mám benzín, tu sú. Dobre, poďme, horolezectvo, ideme. No však aj tam nemôžem výjsť, hore. Nájsť... Možno až keď začne noc, Toto, a čo treba nájsť, Štývi? Čo? Kanistre som teraz povedal, aha, ulice. Oče, týbek ide ku mostu, čakať. No to je môj nápad, to ja neviem, či bude. Ďalšiu kameru mám. No, sem dom kameru. Námero, umero, jedna, pomôžka. A tu ideme ten kanaster. No chodím zatiaľ za týpkom a tu je ohnisko. Oj, čo sa trasneš, máš epilepsiu? A tu je tiež Sa jediný traseš. Tu je tiež kanister. Kazi sa začal trásť od zemi asi. Tu je nejaká krv, čip. Môžeš mať max. Chlapci, Kam ja je si istý im dúfal. upekať. Chlapci, ja si im opekať. No, ja by som už šiel, lebo... Return back to lodge, musíme sa vrátiť naspäť. Nie, choď to dať, nežer mi to. Moje. Nie, Kde je klobasa? nie, môj godná, nežer. Pardon, bol som hladný. Čak, ja tu robím oheň, čierne to robím. Ja som spravil Return back to lodge, čo si? Chlapci, Loď? mám faku, už som si spravil. Čo tu je? Aha, tu je lore. Je tam nejaký lore, no. Čakaj, I miss you, I'm scared. No very your mom is not any longer here. No ja už som tu. No ja Láska, kedy sa marshmallow upeče? Ja neviem, čo sa mňa pýtaš, ja neviem o tomto, ja som niektoré veci tu viem a to je všetko. Dneška ticho? Aj, tu je tá vec. Kámo, tu nejaké zlé zvuky sú. No to je tá vec, čo som vám hovoril. A mňa to teleportuje tam. No, tu je tá vec, čo som vám hovoril. To sa bude. Nevidíš? A čo hovorí, prekladajte tak. Tak má iba ketchup, krváca trošku.
Kedy? Necíti sa dobre, oh no. Chlapec má panic No, attack. a to je vám to, čo som vám Ty hovoril. kokos. Teba nemá panic attack. Monster. No to snie jak moc veľa kečupu. Oh. Joj. Aspoň, že náš charakter je normálny a nestojí tam ešte 4 hodiny navyše. Ja. Rá. Ide za nami? Nejde. A prečo asi ten náš kamarát má trošku premeny? Dá sa do neho keď tak vystreeliť, aby ste vedeli. To je dobré, ale nemám náboj. No, tak nemal si... Kamož, jak môžeš stratiť všetky náboje? Čo tu je Však, zásoba? no, tu máš. Tu je zásoba. Že tu je zásoba... Tu naspäť, mudrc. Ty filozof, tu sú. Kokos, aha. Však ani to nevidel, ty more. Jakže nic nevidel, a jakže ja vidím. Chlapci, aj Lebo do tým... tejto rúmky. Do Monitor domu. až 14 000 brightness. Nie, do toho domu, čo je číslo 1. Keď tak tu ma hľadajte. A ja? Idem pozrieť kamery. Aj mňa tu hľadajte, keď tak. Idem pozrieť kamery. A máme tu dieru trošku v stene, to nevadí. Zišiel by sa plativo. Komu záclony daj dole. No áno, aby nás nevidel. To je barikáda, keď tak záslony. Takže očakávam 2 monstra. Počkaj, 2 zvuky bol? Očuli ste zvuk? Čo to bol za zvuk? No, už len teraz idú monstra. Ahoj, pomorské. No čakaj. No neviem, jak si dáte kamery, ale No no. nechápeš, Godan, zabudol si ako bolo to prvý deň, že kamery sa dávajú tam, kam ich musíš dať. O to je monster na tej kamere. Čo ti Aj vy šíbe? máte tablet, aj vy máte Tete- Áno. A tak aj v podstate vieš dať na hociaký strom. Čo to bolo? Au. Čo sa deje? Niekoho Mám zabil? pocit, že sme mŕtvi. Zavri On dvere. má dal facku pedofil. Asi ti dal ten chvíľko, ak ti dal. Aj som mŕtvý. To je v ríti. Kámo, my nemáme žiadne predmety a ideme aj tak vonku sme. To bola vlastne pravda, prečo nemáme ten tablet ani brokovnicu? No, a to je všetko no... Tu ačkej začne noc. No, no idem zatiaľ do druhej strany. Ja mu otvorím. Hej, ja idem do toho kempu. Jaj, Tiku, made Friday content. odkiaľ máš Godan, Pepsi? To je jedno, to netreba A je vedieť. to lagoval, je to prelagoval. Prepsi a budeš sexy, keď ti ju dá. Daj si Pepsi, budeš sexy. To je mím, to majú radi malé deti. Pri campfireu idem si zohrievať marshmallow. Ja nemáš záč, a ešte mám štvrtú. No, A jo ináč, že svetlo ho asi nejak neodpudzuje, čo? no. A Dobre. Iba túto tých úkonov. Ja som omylom zjedol ten marshmallow. Chatočí. Pozor za tebou! To znelo celkom blízko. Hej, lebo to je hneď pred našim krybom. A tu aspoň nemusíš držať Ečko na ten kyslík. Ja som skoval, on ma nechytil. Ja som pod postelou skovatý. O, počkej, je na kamere? Ja ťa Vidíte ho? vidím. Ty ma vidíš? Aha, to je u mňa. Ja som hneď pred tebou, ty. Ale myslíš, že... Kamo, čo tiš? Aha, už viem, čo myslíte, že hlava. No. Už chápem, čo myslíte, že hlava. Vlastne, kde si zdrhol? No nám vyobil dvere do tej číslo 1 kabinky. Do tej... Aha, zrazu. To je jasné. Ty kokos, ja som mŕtvy jak Brno. On zlomil tie dvere jak FBI. Či jasné. No, ja som dead. Je. Lebo ten monster, on proste ide za tebou. Ja neviem, jak to AI má spravené, ale tak asi ho aj má. No, štvrtá kamera je. No, už... To som položil, počkej. Koma, nemôžeme proste, že kempiť pri nábojoch. Nie, čo on to nezastavuje, ho Godan. On ten... Ale budeme konštantne do ňoho strieľať a reloadovať. Pavúčik, pozor, hlava. Ich cípaku. No dobre. Si ho ty kontroluj, Pavúko, ja budem kamery. Tu je na kamere vlak je. Na štvrtej kamere. To neviem, kde je. No a kde je štvrtá kamera, je lepšia otázka. To je hneď blízko, to je pred našim domom. Ale nebylo mi. A neviem, a čo nám zavádza proste len byť pod posiel? No, tento pavúčik. Koľko máš nábojov, Xio?
Už 0. Ja mám ešte jeden, tak... Ale on by ho mal odlákať toho pavúka toto svetlo, ale nechápem to. musíme Nie, myslieť, neodláka Čo to je to. svetlo? A prečo vypínaš? Alebo čo? Lebo tá sa čo písal o tom svetlu práve, že No, ale tak Nepísal, mám pocit. písal. Nezdá sa, že by... Strašiť Tu je. ich. Joj. Nemá Zatváraj za To... sebou! Poďme pre náboje, musíme ísť pre náboje, ak si ho... Hej. Počkaj, čekaj, štvorka je v pohode. Nie si ho, kámo, on práve išiel na... On ho zabil! Kámo. No, fúha. Ja ide Však- ten týpek, ale Však možno... ale to tu moc nemáš čo lútiť, však tu máš proste iba tú Tak tu shotgunu. máš Coca-Colu, hneď ďalšiu kameru. A tak dajte mi aspoň... No, kamery, my sme... Áno, no to... Dajte mi aspoň jednu Coca-Colu. Dajte mi, prosím. Ja mám iba jednu, tu nemám. Ja nemám nič. Ja utekám za ťa preč. Dobre, a ja rovno musím šprintovať do mojej kabinky. Instantne. Lebo ja mám veľmi ďaleko. Vy ste geniálni chlapci. A kto to za... Ja som, to bol Xios, to bol Xios. Vrátil som ti to povorské. No, a ja to, že mi prvý pokus na sa ešte si nevydarí, tak aj takto. Ja sa to ešte lakujem. Hej, daj tak do stredu. Idem do tej jednotky pomôcť. Idem s tebou, idem, čo som za tebou. Ale počkaj, Abo nechceme ísť všetci za seba? Nie, určite nie. Ježiš, a ja musím byť sám, fakt. No poďte, ale to... Lebo ty máš balls na to. Nemám práve, že som tu najviac dosratý. Ja, čo by si potreboval niekoho sa pritúliť tebe? Tu je Dobre, Godan. som v kabine svojej. Godan, tvoja kamera je číslo 2. Mňa zaujíma, že na čo je vlastne tá hora, alebo tá ulica, čo sme tam mohli Neviem, nájsť. ale ja... Godan u teba je monster, pozor. Skrývam sa. Tam ja som nevidel. Ja som nepočul, on vylezol cez hen tu strede dieru. Ja tak sleduj, ja tu kamery pozerám, tu všetky mám. Ja už tak ja tu nevidím, to maj. Tak Ale a máte Pomorské tu- nemusíš kúkať svoju kameru, ja svoju kúkam, neboj, nemusíš Dobre, mi ja kúkať. už tam preklikávam, to nič je. Aj Ale na nič trojke je, na trojke. Neviem, ale trojke bol, to som videl. Uteká sem. Mňa zabil. Kámo. Hej, you're finally awake. Kamo, to je referencia na Skyrim, kto by nevedel. Nepoznám. Lenže títo dvaja sú moc mladí na to, aby vedeli, čo je to Skyrim. Nie, však viem, že to je proste taká multiplayer hra, kde proste... A ani že zďaleka, Asko. Ja viem, že to je Je ja. kamo. Nie je to Počkaj. Minecraft Skyrim, nie je to ani Skyblock. Kamo, alebo nie, je to Skyrim, niečo... Viem, že kamo, taká staršia hra multiplayerová, niečo podobné, jak Project Zomboid. A už nezatvárajte dvere. Kamo, čo keby sme mu proste ustrelili nohy? To bolo dobrý nápad. Také kolená by sme mu odstrelili. Sio, ty si geniálne Otvár. zatvárať predo mňou. Však zatvár, netreba vetrať, moc vetráme. No hej. Sio, máš ešte náboje? Nie. OK, tak sa vymieniame. Ejde sem. A To je u vás. To To je je u vás. No, veľmi milý kamarát. už zomrel, Sio. Nie, to na tebe. Že To možno Goda. fair. Dobre, prosím, že prežij. Aj svetlo nefunguje. Godan máš... Kamo, ja som... U mňa je ináč. U teba, a to jo. V mojej kabinke. Ja som pod postelou. Už odchádza. A máš pokazané svetlo, Godan? Opravil som ho, ale... Ja No. už nemám náboje. Tak čakám, keď pôjde ku tebe. Povedz, keď pôjde ku tebe, aby som mal vyšiel si zobrať náboje. No, práve už odišiel odo mňa, takže... U mňa, náboj, kúpe náboje, u mňa je. Poď u mňa. Dobre, vieš čo, minul som jeden náboj, tak aspoň budem mať pre istotu dva rovno. No, on odišiel odo mňa. Nejaké okno sa rozbíja. To u mňa. Ja im hľadať náboje. Dobre, idem si opraviť krabicu elektrickú. Pomorské to Kámo, zvládne. Tu sú nie náboje. Tu sú už náboje Tak minuté. klasický elektrikár robí svoju robotu. Ďakujem. On je tam, ja som asi dead. Eh, No som dead. A kámo, ty náboje sa Teba zaspám do komentáru, Godana. Kiváci.
Aby treba tam napísať, že Godan natáča aj ty flákač. Ja som debil, nechal som... Teraz neviem, ten monster pôjde za mňou? Ja neviem, ale... Joj, Opraviť poistky. Choď asi opraviť, skús. dobre, ja idem opraviť poisky moje. Máš? Za tebou! Na čo mi až... díky dole. Za Ja som za tebou a na čo mi náš náboj? Ja som... Čebo? Chcel som dole dal skoro dole. Ja som sa nevšimol. Čiže- A kámo, či nás opraviť? Hej. Lebo tie poistky sa neopravili, som ich chcel opraviť. Dobre, teba chytil, ja si zatiaľ idem po náboje. Tak si ho otvoriť dve a keď zakričí... Nechám pomorského zabiť. Toto, ale keď on zakričí, tak garantovano už niekoho chytí. To môžem povedať. Nie, za mňa zakričal, prežil som tedy. A tak to som strelil, takže... Vediem to tú dalo stratégiu, teraz idem do tej kabiny jedna. zmysel. Kamo, to je moja. Ty si tu? Aha. Hej, ja to tu manažujem. Ja mám takú stratégiu, že robím 360-ky. Nikto tu není. Ja som zabudol elektrínu vypať. Pomorské, vidíš to čo ja? No ja nemôžem Ja mať prvý pohľad. ináč áno, išiel okolo. Ja nemôžem mať prvý pohľad ako ty, takže ja zle všetko vidím. A no nič nepovie, zasrana, ide sa schovať. A čo? Dobre, môžeme. Joj, odchádza, pôjde. Keď začnú blikať svetla, tedy vypni, chladenie. No a bude tu tento debil. Ja už by som dal dole záclony. Však mu to nič nespravilo. Spravilo. Na chorpe náboje. Dobre, chod si po náboje. Ja idem opraviť. Žer! Po ceste chodíš, po cestičke Ja, chodíš. dobre, tu je. Vieš, že máte marshmallow. Nie. Kámo, mňa tá hlava pojebaná. Au. Ale no, Godan je mŕtvý už. Dočkaj, ten monster teraz vedie som akože? Čo ty si mŕtvý, Áno. nie? Nie, však iba hlava ma hitla, to ťa nezabije. Hej, viede si, schovaj sa. Ja sa pozriem presne na svoje hápka a toto. Áno, a keď ťa chytí hlava, tak vie monster, kde si. Kámo, kde je ten pojebaný dom? Ja som sa stratil v tom lese. Do Sú piči. vládne pri kabine, 2 náboje. Ja som pri horolezeckej kabine. Prečo nejde zapnúť svetla, však som opravil? To čo je za blbosť? Asi nie, z Kilishu. Kámo, mne odjebal lističe, všetci celé. Ježiš, a tento debil, ja môžem si ísť po náboje. Ešte sem na kamery, baránko. Thou shall show no fear. But in the mighty heart of the Lord I shall hold my post. I shall make my stance. I shall not abandon my post. Do you understand? Máš také Máme 5 AM. Jeden z nás to prežije, Godan. Jeden z nás. Ja držím svoje miesto. Teda, no a už mám náboje. Chod si asi zobrať. No, nie u mňa zas. Idem po náboje. Utekaj, lebo nie u mňa. Dobre, idem. Mám. Vrátam sa do kabinky. Spider Sense, kamu Som dojdel. v kabinke. Dobre, zatiaľ nejde za mňou. A na to pavúka musím dávať pozor. A už monster ide za mňou asi. Dobre, radšej sa skriem. Kam, ale mi je ešte aj tá hlava. Extrémne gamblim teraz. Ja som to dal! A Jos? Dobre, chlapci, pekne. No vy ste to dali len... Takto to malo vypadať od začiatku. Aha, že aby Hej. pomorské zomre, ale vy dva ste to dali. Ticho. Nie tak, ale že takto to malo. Čo ticho, aj tak to nič není. A cena. Stratégia mala tak vypadať. Taká vec, čo nám zavázalo hneď zobrať benzín a odísť? Však to. Ten typeček. Díky tankista. Bol si v tej faktory, že áno. Dík. Ale že sme hneď v strede. Či keď niečo vieme, to máme hneď rozprávať. Bojím sa, že budete musieť ísť so nami. A žiadne Počkaj. srandy. Kámo, to myslíš povedať, že my sme vlastne spravili to monštru? No, vypadá to tak. Či vy nehej? Abo nie, oni si myslia, že sme ho spravili, ale my práve, že skúšame prežiť iba. Áno. Tak dobre, tak bol som teda pomorské, Godan, Xio, tak čaute.